Aj dnes sú pripravené všetky aktuálne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić avizoval, že budúci týždeň počas hlavnej debaty na valnom zhromaždení OSN bude mať veľa stretnutí so svetovými lídrami a očakáva náročné rozhovory, lebo dominantnou témou bude otázka Kosova. Osobitný význam pre neho bude stretnutie s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou, ktorá sama žiadala o rozhovor s hlavou nášho štátu. Vučić sa zmienil aj o Európskom parlamente, ktorý má 1. októbra schváliť rozhodnutie týkajúce sa kandidáta na post európskeho komisára. Či to bude maďarský kandidát Trocsány alebo rumunský či poľský, na teraz nie je známe, no pre nás by bolo dobré, keby sa európskym komisárom stal maďarský kandidát, lebo je úprimným priateľom našej krajiny, dodal prezident Vučić. Podpredsednička vlády Zorana Michajlovičová prijala dosluhujúceho amerického veľvyslanca Kyla Scotta na rozlúčkovej návšteve. Pri tejto príležitosti mu poďakovala za zveľadenie politických a hospodárskych stykov našej krajiny so Spojenými štátmi. Táto spolupráca nebola vždy ľahká ani vynikajúca, ale veľvyslanec Scott sa svojou prácou snažil pomôcť, aby sa spolupráca a vzťahy medzi našimi krajinami zlepšovali, uviedla ministerka Michajlovičová. Veľvyslanec Kyle Scott povedal, že mu je ľúto opustiť Srbsko a vyjadril presvedčenie, že naša krajina aj naďalej bude úspešne pokračovať k Európskej únii. Príslušníci ministerstva vnútra v Šide a Starej Pazove podali žiadosť na obžalovanie dvoch šoférov zo spomenutých miest, a to z dôvodu porušenia zákona, ktorého sa dopustili. Obaja vodiči majú po 27 rokov a šoférovali vozidlá pod vplyvom alkoholu napriek tomu, že nie sú držiteľmi vodičských preukazov. U jedného namerali 2,2 promile a u druhého 1,63 promile alkoholu v tele. Obidvaja boli zadržaní na dobu 12 hodín. Dopravná polícia apeluje na všetkých šoférov, aby dodržiavali dopravné predpisy a najmä, aby nesadali za volant po požití alkoholu alebo iných omamných látok, aj kvôli svojej vlastnej bezpečnosti, ale aj bezpečnosti ostatných účastníkov cestnej premávky. Druhý deň podujatia Dni Starej Pazovy na Slovensku naši staropazovčania prezentovali kultúrne dedičstvo nášho prostredia v mestečku Belá. Starosta obce Belá Matúš Krajči pozdravil všetkých prítomných ako svojich priateľov a vyjadril spokojnosť s tým, že sa nadviazaná spolupráca zveľaďuje a rozširuje. Delegácia našej miestnej samosprávy mala dnes na programe rad úspešných rozhovorov a Goran Jovič, predseda shromaždenia obce Stará Pazova, potvrdil, že sa Žilinský kraj zapojí do budúcoročných osláv 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Počas dvojdňového podujatia na severe Slovenska 60-člená skupina zo Starej Pazovy prezentovala našu obec v tom najlepšom svetle. Včera večer sa v priestoroch Domu kultúry vo Vojke konala slávnosť, ktorou si prítomní pripomínali sté výročie od založenia knižnice v tejto obci. Pôvodne bola založená ako čitáreň hneď po prvej svetovej vojne, a v tých časoch bola strediskom kultúrneho života Vojky. Po druhej svetovej vojne dostala meno po národnom hrdinovi z Vojky, Lazarovi Čikošovi, a neskôr sa premenovala po Vladislavovi Čikošovi, spisovateľovi a právnikovi z 19. storočia, ktorý bol jedným zo zakladateľov spoločnosti srbskej slovesnosti, predchodkyne dnešnej Srbskej akadémie vied a umenia. V programe včera večer účinkovali básnici a muzikanti z Vojky a okolia, ako aj žiaci základnej školy Milan Hadžič a členovia umelecko-kultúrneho spolku Slavka Gajina. Knižnica vo Vojke je pobočkou materskej národnej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Nachádza sa v priestoroch Loveckého domu vo Vojke, v ponuku majú viac ako 7000 kníh a čitateľský preukaz má 170 pravidelných čitateľov. Včera slávnostným večerom vo Wedding centre Vanila v Starej Pazove si spoločnosť Medius pripomenula jubilejný 25. rok od vzniku. Na oslavu boli pozvaní mnohí pracovní partneri tohto najväčšieho obchodného reťazca v Srieme, ako aj predstavitelia inštitúcií, s ktorými Medius spolupracuje, predstavitelia miestnej samosprávy a ďalší priatelia. Premietnutý bol krátky film, ktorý priblížil históriu a rozvoj Mediusu od založenia až po súčasnosť. Prítomným sa prihovorili zakladateľ Cviko Krunič, nová generálna riaditeľka Jelena Kruničová a predseda obce Stará Pazova Ďorďe Radinovič.
Zajtra sa v kultúrnom dome v Kisáči uskutoční štvrtý festival slovenského ľudového kroja Slovákov v Srbsku. Festival má mimoriadny význam pre slovenskú národnostnú menšinu v Srbsku, ktorú zviditeľňuje netradičným spôsobom a zároveň ochraňuje kultúrne, hmotné a nehmotné dedičstvo Slovákov. Festival tiež prispieva k ochrane identity slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, zviditeľňuje ľudový odev a tradíciu Slovákov, ktorú ochraňujeme takmer 300 rokov. Tohto roku sa v rámci programu predstaví okrem iného aj svetoznáma módna návrhárka Jaroslava Vúrl-Kocanová zo Slovenska, ktorá inšpiráciu pre svoju tvorbu našla práve v ľudových motívoch. Kocanová v Kisáči predstaví svoju kolekciu sviatočných a plesových šiat. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Združenie Naiva Art Kult Kovačica pripravujú výstavu obrazov s názvom Slovensko-srbské priateľstvo. Na výstave budú prezentované práce významných predstaviteľov Kovačickej školy inzitného umenia, konkrétne ide o diela Zuzany Chalupovej, Martina Jonáša, Jána Husárika a tiež popredných inzitných umelcov Srbska, akými sú Dobrosav Milojevič, Desa Petrov Morar a Marko Stefanovič. Vernisáž je naplánovaná na piatok 27. septembra o 18. hodine v galérii Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Projekt finančne podporil pokrajinský sekretariát kultúry, verejného informovania a stykov s náboženskými spoločenstvami. V pondelok 23. septembra kvôli elektromontážnym prácam budú v Novej Pazove bez elektrickej energie od 8. do 14. hodiny užívatelia v uliciach Crnogorská, Poľský Put, Bratia Jugoviča, Ďure Ďakoviča od čísla domu 50 a 39 po číslo domu 18 a 25. Ďalej budú bez elektriny ulice Vojvode Putnika, Kňaz Michajlova od Pionírskej do Vojvode Putnika a ulica Pionírska od Kňaz Michajlove po ulicu Marka Oreškoviča. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. Počas víkendu, ktorý je pred nami, sa odohrajú futbalové zápasy, v ktorých si zahrajú družstva z našej staropazovskej obce. Omladinac z Nových Bánoviec kvôli sťahovaniu na nový štadión bude zajtra hostiť Dynamo z Pančeva na štadióne v Starých Bánovciach. V nedeľu Dunaj na rovnakom štadióne odohrá zápas proti mužstvu 1. máj z Rumy. V 6. kole Vojvodinskej ligy skupiny Juh v Novej Pazove v sobotu budú hrať proti sebe Radničky a Podunavac z Belegiša a Sremac z Vojky bude hosťom v Erdevíku, kde ich privíta domáci zo Slogy. V nedeľu Jednota zo Starej Pazovy bude očakávať mužstvo Cementu z Beočína a Jadran v Golubinciach bude hrať proti Červenej hviezde z Nového Sadu. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. Víkend bude krásny, jasný a slnečný, aj sa o pár stupňov oteplí. V sobotu očakávame jasné počasie počas celého dňa s teplotami od 10 do 23 stupňov a slabý vietor pocítime z východu. V nedeľu takmer bez zmeny, jasno, ešte teplejšie, najvyššia denná teplota až okolo 28 stupňov a vietor rovnako slabý z východu. Obsah dnešných správ sa naplnil, želám vám pekný víkend.